Ahojte, vítajte pri našom dnešnom podcaste, alebo ak už nás pozeráte na YouTube video s nami, sme Zuzka a Nikol, lektorky Yogalandu a prinášame vám láskavú inšpiráciu každý týždeň na pohyb, zdravie a na návrat k sebe. A dnes sa budeme baviť na tému, aká yoga je pre vás tá správna. Ja osobne preferujem hatha jogu a možno Nikolka môže začať svojou cestou, aká yoga je pre ňu tá správna, alebo to, čo robí rada. A potom si vysvetlíme, že možno ktorým smerom by ste sa mali vyubrať, aby ste sa v tom trošku zorientovali, tak len tak si načrtneme, že ktorá yoga je aká, pretože ak si budete vyberať, že kam by ste chceli, alebo čo by ste si chceli zacvičiť, aby ste tomu trošku rozumeli, že čo vám môže ktorá yoga priniesť. Tak poď. Tak ahojte, moje jméno je Nikol. A dneska už se tu jednou zmiňovala power yoga, byla to i moje úplně první hodina a potom jsem následovala kurzy aštangy jogy. Obě dvě jsou dynamičtější. Jo, když si to porovnáme například s restaurativní anebo právě s tou hatha jogou, tak power yoga aštanga má určitě více dynamiky. A abych pravdu řekla, já se více přikláním právě k dynamičtějším směrům, ale dokážu si s tím, že už mám teda nějakou cestu za sebou, dokážu si tu hodinu například jenom sama teda pro sebe upravit, takže začínám teda s pozvolnějšími pozicemi a pomaličku přecházím do ty dynamiky, anebo právě tak, jak ten den potřebuju. Každý den se cítíme jinak a každý den naše tělo potřebuje něco jiného. Někdy potřebujeme troška víc citu, někdy naopak potřebujeme trošku dobít ty baterky a přitvrdit si, nebo právě zapojit více té dynamiky, nebo právě silovějších pozicí. No, ale ve studiu mě můžete vidět buď právě na hodinách hatha jogy, to je spíš gentle yoga, pomalejší s méně dynamikou, anebo zdravý chrbát, kde už teda se soustředíme hlavně na zdravý páteře celých zad. A to už jsou právě teda ty jemnější styly jogy, než například právě ta power yoga. Ešte aby som povedala, že kým ste jogu neskúsili, treba teda vyskúšať. Povieme si aj, že čo je možno dobrá yoga na začiatok, ale zároveň vám chceme aj povedať to, že ak ste jogu vyskúšali, ale nenatrafili ste na tú správnu, alebo vás to nebavilo, nezaujalo, nechytilo, tak sa hovorí, že ste nenašli tú správnu jogu, pretože tých typov je tak veľmi veľa a tak sa výrazne od seba odlišujú, že to je niečo ako medzi tancom a meditáciou. Tá škála je naozaj taká veľká, že každý si tam vie pre seba nájsť to, čo ho chytí. A pre mňa je to teda tá hatha yoga, ale tiež som začínala power jogou, len mi dlhšie trvalo, že kým som si našla to svoje. Dneska už viem, že čím by som začala a vysvetlím vám možno trošku z iného konca, že čo by vás mohlo možno naviesť k tomu, že ktorá je tá správna yoga pre vás. Máme ženskú a mužskú energiu. Každý človek má v sebe ženskú a mužskú energiu, jinovú a yangovú. Yangová je tá slnečná energia dávania a jinová energia je zasa tá ženská energia príjmania, mesačná energia. Obidve máme v sebe a na to celý deň fungujeme v tej yangovej energii, to je rozmýšľanie, akákoľvek aktivita. Na to, aby sme nevyhoreli, my si potrebujeme tú energiu doplňať práve tou jinovou energiou, tou ukľudňujúcou, čo napríklad nám prinesú prechádzky v prírode alebo totálne skľudnenie sa, aj čítanie knihy. Alebo z tých typov jogy, to je hatha yoga a yin yoga plus restauratívna yoga. Tie vám doplnia túto yinovú ženskú energiu, to neznamená, že sa budete meniť fyzicky, ale naozaj na energetickej úrovni sa bavíme. Doplníte si túto ukľudňujúcu energiu a budete mať dostatok tej aktívnej energie a nevyhoríte. Čiže je to ako prevencia pred vyhorením zároveň. Potrebujeme to jednoducho vybalansovať, o tom je aj tá yoga. A veľa ľudí napríklad, okrem toho, že sme každý deň v tej yangovej energii, že veľa rozmýšľame, veľa pracujeme fyzicky, kráčanie a čokoľvek, čo robíme cez deň je v yangovej energii. A mnohí ľudia
si myslia, že im dobre spraví, keď sa pôjdu ešte viacej zničiť, pretože si nevedia skľudniť mysel a tým pádom idú si zabehať, idú ešte viacej do dynamických vecí. Idú na pilates, idú čokoľvek robiť dynamické a to ich ešte viacej vyčerpáva z tej yangovej energie. Naproti tomu, aby sme sa skľudnili a išli do tej jínovej energie. Čiže tá hatha yoga, o nej sa hovorí aj, že je to taký ako keby dážnik nad všetkými ostatnými jogami. Tam sa naučíte naozaj všetko, prichádzate do styku s obrovským množstvom pozícií a tým pádom sa neskôr už viete potom zorientovať možno tak, ako povedala Nikolka, že dneska som unavená, tak si pôjdem dať tú jínovú jogu, ktorá je o mnoho jemnejšia, zotrváva sa v pozíciách dlhšie. V jínovej joge zotrvávate 3 až 5 minút v jednej pozícii, v nejakej skôr takej relaxačnej. To pôsobenie je o to hlbšie na úrovni fascií, meridiány, na úrovni meridiánov a restoratívna je taká, že v nej zotrvávame ešte dlhšie v pozíciách. Hatha yoga zotrvávate v pozíciách pol minútky, minútku. Čiže preto, kde je tam ten väčší kľud, to vám prináša tú jínovú energiu. Možno ty môžeš popísať zasa z tej yangovej stránky, tam je tá ashtanga, je tam vinyasa flow, čiže všetky tieto dynamické typy. Áno, je to naša komfortná zóna mnohých, čím sme mladší, tým viacej máme toho yangu a tým viacej inklinujeme k týmto dynamickým typom. Takže poď možno vysvetliť niečo z tých dynamických. Já bych ještě ráda vsunula jednu věc. Ty si vzpomenula, že právě lidi se upínají spíše takto, když chodí do práce, tak potom, že se jdou právě ještě tak v úvozovkách zničit a jdou do fitka, jdou běhat, jdou ze svého těla vydat ještě větší maximum, než právě vydali v té práci, že se jdou úplně dorazit. Já si vzpomínám velmi dobře ještě z té druhé strany, když jsem do studia chodila pouze teda jako klient, že jsem se celý den, takto já ještě pocházím z pracovního prostředí, kde jste seděli 8 hodin u počítače, koukali jste do obrazovek nebo jste volali s klienty, takže vesměs práce s hlavou. Byly tam Excelové tabulky, když si představíte, spousta lidí pozná korporátní svět, tak je to i pro tyto lidi. A vlastně jsem se celý den netěšila na to, už jsem měla přesně vytipované dny, kdy jsem chodila do studia, chodila jsem pravidelně a byla to jedna z těch věcí, na kterou jsem se za ten den těšila nejvíc. A nejvíc jsem se těšila na to, že tam uklidním tu hlavu, tam vypustím svoje nějaké klientské potřeby, co jsem slyšela za celý den, tam, kde vypustím hlavu od nějakých škaredých e-mailů a podobně. A bylo to nejlepší, co jsem pro sebe mohla udělat. A potom jsem s otevřeným srdcem a s čistou hlavou odcházela domů. Byla jsem vděčná, byla jsem naplněná, cítila jsem se plná energie a mohla jsem ji i předávat dál a rozdávat ostatním. A to bylo to nejlepší, co jsem mohla udělat. Pamatuju si, že když jsem byla mladší a právě navštěvovala jsem, spojím to například s aštangou, tím opět nechci říct, že aštanga je zlá. Aštanga je super. Ale v té době před nějakými 8-9 lety jsem opět pracovala v prostředí, kde se používá hodně počítač, používá se hlava, nemáte vlastně fyzické napětí. A pak jsem šla na tu aštangu, která byla dynamičtější. Ano, měla jsem pevnější tělo, měla jsem hezký břicho, měla jsem pevný ruce, nohy, všechno. To byl jeden z těch benefitů, který je úplně úžasný. Ale s tím, že jsem po té práci, kdy jsem měla plnou hlavu všech možných myšlenek a potom jsem ještě ze sebe, nebo na sebe tlačila, vytvářela jsem na sebe ještě vyšší tlak, tak tam se to potom odrazilo, ano, super tělo, ale neměla jsem čistou hlavu. Chodila jsem domů vyčerpaná, chodila jsem domů zničená, neměla jsem dostatek energie, kterou bych mohla dávat, anebo kterou bych mohla nechat sama pro sebe a tím pádem podpořit i nějakou vlastní regeneraci. Len skočíme do takého, že ahimsa je nenásilie, ktoré si aj nevytvárame na sebe. To je jeden z takých princípov jogy, ale o tom sa nebudeme teraz baviť, pretože to je naozaj že taká obšírna téma. Samozrejme, takí sme onakí, každý sme iný, ako sme povedali, každý sme originál a neexistujú univerzálne pravidlá pre to, že aká yoga, že by bola jedna yoga pre všetkých. Jednoducho, každý by si mal nájsť tú svoju cestu a
Yoga, napríklad Ashtanga, teda ako sme povedali, je dynamická, je tu 28 pozícií, ktoré sa opakujú a máte tu svoju sekvenciu, naučíte sa ju a už idete pravidelne to isté. Vedie to k disciplíne, možno väčšie prehlbenie v tých pozíciách, pretože je to jednoduchšie na zapamätanie a tak ďalej. Všetko má svoje výhody. A povedala by som, že akákoľvek yoga, do akejkoľvek nech sa pustíte, vždy je lepšia než žiadna. Môžeme sa ešte trošku pozrieť na hormonálnu jogu. Hormonálna joga je vyslovene špeciálne z jogy vytiahnuté pozície na to, aby nám zlepšili tú hormonálnu činnosť. K tomu sa pracuje s dýchom, vytvorí sa energia, tá energia sa smeruje potom k orgánom, kam ju potrebujeme zamerať. Čiže je to joga, ktorá nám pomáha so štítnou žľázou, možno PMS, možno problémy s otehotnením. Čiže každá joga je hormonálna, ale ak mám už nejaký zdravotný problém alebo chcem niečo riešiť, je dobré možno sa pustiť do takejto jogy. Čiže tých spôsobov je veľmi veľa. Ako sme povedali, tie jemnejšie jogy sú jinová, restoratívna a hatha yoga. Ak sa chcem pustiť do niečoho dynamickejšieho, pôjdem na pevné telo, power yoga, môžem ísť na aštangu, vinyasa flow, kedy idem s dýchom a plyniem s každým dýchom idem do inej pozície, čiže nezotrvávam v tých pozíciách a viacej plyniem, čiže je to vo väčšom pohybe a to sú už viacej v tej yangovej energii, v tej aktívnej tie typy, čiže každý nech si vyberie svoje. V Indii sa tak trošku, nechcem povedať, že sa zle na to nazerá, ale veľa tých typov jogy už dneska vzniklo kvôli z takého komerčného dôvodu, aby ľudia alebo štúdia si prilákali klientov, takže vznikajú rôzne typy jogy, ktoré sa volajú nejako trendy, aby boli populárne, ale popravde tých typov jogy nie je až tak veľa, o ktorých by sa dalo hovoriť, ale vznikajú také rôzne prívlastky, hej, čiže môžete nájsť nejaký metabolík, alebo ja neviem, rôzne typy, ktoré možno ľuďom chcú len priblížiť to, že na čo sa bude tá joga zameriavať, ale popravde nie je to reálny nejaký typ jogy. Takže toľko asi, že čo by ste si mohli vybrať za mňa. A teda čo vás láka, možno pre ten úplne prvý kontakt je najlepšia tá hatha yoga, alebo sme povedali, že zdravý chrbát, pretože na zdravý chrbát môže ísť naozaj človek, ktorý nemá nejakú skúsenosť a myslím si, že vždycky ho ten lektor navedie k tomu, aby zvládol tie pozície, nie je to dynamické, naučite sa tam dýchať a urobíte naozaj veľa pre svoje zdravie, takže dajte nám odber, sledujte nás, dáme vám viacej tipov, viacej inšpirácie. Ak máš ešte niečo možno k týmto typom, že čo by ti napadlo? Ještě mě napadá jedna věc, doplnila bych velmi krátce, že když už teda se rozhodnete přijít do studia úplně jako začátečník, který se s jogou doteď nepoznal, nikdy nevyzkoušel, máte tam obrovskou oporu toho lektora. Lektor vás vidí. Určitě mu řekněte, jestli jste měli v minulosti nějaký úraz, on se vás stejně i v drtí většině, minimálně u nás ve studiu se vás zeptá, jestli vás něco trápí a co očekáváte. On uvidí, jaký máte rozsah a pomůže vám, nebo vás naopak zastaví, že toto už je vaše maximum, nepřekračujte tu hranici, abyste si neublížili. Budete předcházet úrazu a naopak potom uvidíte, že to tělo se bude chovat úplně jinak a hlavně i vy k němu. A na začátek bych přesně, jak i Zuzka vzpomenula, doporučila zdravý chrbát a nebo právě hatha jogu, kde se naučíte základní pozice a naučíte se je dělat správně. Na základě správného provedení potom můžete postupovat dál, abyste právě nepřišli rovnou do nějaké velmi pokročilé pozice, na kterou tělo není připravené, anebo naopak může ohrozit nebo přivést vás k nějakému úrazu, který nikdo nechce. To isté sa týka aj nejakých cvičení z YouTube, keď si vyberiete nejaké random videá a začnete cvičiť. Často nás vedie naše ego, nás láka k tomu, že toto idem vyskúšať, len to telo nie je na to pripravené. Takže áno, začnite radšej od začiatočníkov, osvojte si tie pozície, pripravte to telo a potom sa pustite do niečoho pokročilejšieho. Budeme sa tešiť na vás pri ďalšom podcaste
a pozdravujeme vás. Zdraví vás Zuzka a Nikol. Ahojte. Ahojte.